Slovensko moje, otčina moja, krásna si ako raj. No krásne dobré ránko, kamaráti hubári. Takže máme tu opäť víkend, 20. apríla, dneska sobota. A nachádzame sa v lese. Na hribozrnitoch hlúbikových, teda najmä možno nejaké sosnové. Vlastne ale hlavne teda mám tu miesta na zrnitoch hlúbikové. A teda už som bol minulý týždeň, aj vám sem hodím pár záberov vlastne, kde tie hryby boli naozaj malé. Zobral som si len pár, takže to vám tu ukážem. A vlastne dneska som išiel v podstate nejakým spôsobom trošku už na istotu. Aj keď teda nikdy neviete, že či náhodou tu niekto nebol nepozbieral. Ale verím, že naozaj dneska nájdeme, začína to celkom dobre. Môžem vám to hneď aj ukázať vlastne takýmto nejakým spôsobom. Pozrite, sú už teda krásne. Dneska teda je popršané, čerstvo, ešte teda aj trošku prší, ale to už vôbec nevadí, nemalo by ďalej. No a pozrite na tie hríbiky. Naozaj luxus. Inak tvrdé sú neskutočne teda. Tým, že sú také popršané, tak sú aj tieto, napríklad tento úplne napravo, taký krásny hnedý. Úplne špička. No a máme ich tu, ja si tieto teda odložím. Máme ich tu plno malých. Op, skoro mi to spadlo a tie vám takto nejak ukážem, ano, aby ste videli, že naozaj nám to pekne štartuje. Ešte jeden taký bratelný som tu videl, teraz si ho musím ho nájsť, aha, už ho vidím. Ano, pozrite, tu jeden, druhý, toto sú naozaj maličké, takéto som bral minulý týždeň len proste pre potešenie, ale no a tu máme krásny kus, tento už sa zobrať dá. Takže takto si zoberieme, hentie tam necháme. A tu som teda omylom jeden vlastne akéby že vytrhol, lebo som si myslel, že to je kameň. No a tu máte ďalšie dva, áno. Začínajú takisto, vidíte, oni sú jak prst, takže tie sa zase brať neoplatia, ale máme tu krásne nasadené. Myslím, že som videl ešte ďalšie, ale ono sa tu ťažko hľadá, takže držte mi palce a verím, že dneska už bude parádna hribovačka. Aspoň teda, ja neviem, nejaké tie pekné kúsky na dno košíka. No a tu máme prvý hrib 2024. Konkrétne to hrib zrnitohlúbikový. Vidíte vlastne na hlúbiku to modranie. Je samozrejme ešte malý, mladý, takže verím, že bude aj dobrý. Pozrite. Krásny zrnkáč. No a takto je tvrdý, takže verím, že tu už ho zobrali do parády slimáky. Ale verím, že bude dobrý. Takže veľké potešenie. Uvidím, koľko ich teda dneska bude vlastne dokopy. Aspoň na to dno košíka, alebo niečo proste, že by som nazbieral. Skúsim to naozaj popozerať, aby som si spravil radosť. Dobre, držte mi palce, ideme na to. Tak sa mrkni ten, tu máme hneď ďalších dvoch borcov. Oni budú proste, neviem, môžu sa nájsť aj nejaké väčšie, ale proste budú takéto naozaj ešte v zárodkoch. Len sa to rozbíja všetko. Potrebujeme ešte nejaký čas. Vyzerá to dobre, aj čo sa týka nejakých teplot, nebude ani nejak veľa teraz a má aj cez týždeň sprchnúť, takže malo by to byť v pohode všetko. Teraz by mali začať hríby sosnové a zrnitohlúbikové, takže tešme sa na hríbovitú sezónu. Pozrite, krásne červené zrnka na hlúbiku, takže hríb kovář. Po česky, neviem, či to viem povedať, no pozrite, tu je ešte ďalší. Ale ten je teda už dostal riadne zavrat, tento. Sa asi neoplatí ani brat, ale bol tu teda ďalší. Uvidíme, koľko ich tu nájdeme, lebo ich sa musím poriadne popozerať. Vlastne, čiže po česky hríb kovář, po slovensky hríb zrnitohlúbikový. No a my ideme ďalej. No takže piaty kúsok. Naozaj sa začína ukazovať, teda aspoň na tomto kopci, na ktorom som na tom prvom nebolo vlastne vôbec nič, respektíve nič som tam nevidel. Takže tu sa začína ukazovať, predpokladám, že tam takisto za chvíľku to vypukne.
všetko je v podstate nachystané na to. To sú skôr také rybíky pre radosť, lebo naozaj nie sú vôbec veľké. Ale človek ich zoberie aspoň so sebou. Aj keď tých je pár, zase tomu nič neuškodí. Tento je naozaj taký pekný. Takže ďalšie dva kúsky máme. Tento naozaj nie jeden brat, pozrite. To sa fakt neoplatí. Tento tu necháme. Možno mne, možno niekomu druhému. Tento si zoberiem. Ten už je taký, ja neviem. Také som bral aj pred chvíľkou, takže vidíte, ten už je celkom pekný, tak ten sa zobrať môže a tento to zostáva pre niekoho ďalšieho. No pozrite, túto štvoričku si tu nechám určite, je ešte dosť šero, takže moc nenatáčam toho zase, hovorím, tie zábery nejsú ani také nejaké vábivé. Ale túto štvoričku si tu nechám a uvidím za týždeň, keď sa teda, mal by som sa za týždeň vrátiť. Takže uvidím, či to na mňa počká. Každopádne máme tu veľa, pozrite sa aj tu, ďalšie dva úplne. Ale všetko je to malé, tento si teda vezmem, tento jeden tak akurát. Už teda, ale naozaj, no aj z hentých by som vedel zobrať, ale schválne tú štvoričku si chcem nechať. Že ak vyrastie, no tu máme ďalšie dva. A proste všetko sú malé, no. Všetko sú maličké zatiaľ. Tu máme ďalší hríbik. Pozrite, je ich tu strašne veľa. Naozaj, bude to krása, len ešte ten týždeň by sa mohlo počkať. No, a tento som si všimol až teraz. Vlastne je teda hneď vlastne vedľa tej štvoričky. Ale tento je už perfektný. Tento je v podstate možno aj najväčší, ktorý som zatiaľ našiel. Neviem, ale... Nádherný kus, pozrite. Krása. Takže dúfam, že tu budú už aj takéto. Verím teda. Vypadá to, že tu nikto nebol. No a naozaj je tu veľa, veľa začínajúcich modrákov. Aj tu si pozrite. Ďalší vlastne jeden. Hop, druhý. Druhý tu. Krásne sa tu rozbiehajú naozaj. Perfekt, úplne sa teším na budúci týždeň. Tak sa nám to pekne hromadí. Tieto by som si ale naozaj nevšimol, máme ich tu v listi, ale až teraz, keď som prišiel bližšie, tak vlastne som objavil, lebo tu vedľa bol jeden taký menší, ale tieto sú už naozaj pekné. A ešte tu máme jeden krajší, si myslím, a ne tu vedľa. Pozrite, tento by som... Vidíte? No, tak dva. Takže tieto by som absolútne nevidel v tom listi, ale sú nádherné. Tak, ryby zrnitohlubíkové krásne začínajú. Pozrite sa na tie bomby. Úplne špičková kvalita. Naozaj, zatiaľ som nemal jedného červíka a sú totálne tvrdé, úplne jak betón. Takže paráda na toto ročné obdobie naozaj. No pozrite, takýto dvaja pešáci teraz sa podarili. Vidíte, krásne zrnkáče, naozaj tieto už sú riadne. Zmenil som trošku lokalitu, som v pieskoch vlastne a v dubine, takže uvidíme, čo tu bude. Počítam, že to môže byť. Môže byť aj lepšie vlastne než v tých horách, len musíme nájsť tie miesta. Výstavný kúsok. Teraz som našiel u tejto palice. Tak mu ešte hľadám kamaráta. Ale tento je fakt nádherný. Tento je asi najkrajší dneska. No skúsim ešte nájsť toho kamaráta tu vedľa niekde. No už mám aj kamaráta, to je tá palica a neviem, či ho vidíte, ale ten bude možno ešte krajší, teda neviem, vyzerá o niečo väčší. No paráda, úplne super, nádherný kus, pozrite,
Ten je ešte väčší. Takíto fešáci. Kokos, to sú farby. Strašne rád mám tieto zrnkáče a hlavne tu sú úplne, že neskutočné v tom piesku. Absolutná paráda. No okej, máme konec. Dneska super. Zase parádna ona hubačka, teda konečne hríby zrnitohlubikové. Prvýkrát nejaký košík, trištvrte košík, alebo tak nejak, ako keď teraz pozerám vlastne toho najmenšieho, ale samozrejme ťažšie sa hľadajú. Ja teraz vlastne už idem domov na košík, vám dotočím až doma, pretože ak si všimnete, tak za mnou tak sa celkom pekne rozpršalo, čo je fajn. Pred chvíľou ešte viacej pršalo, teraz už to trošku povolilo, ale samozrejme super pre nás hubárov, ešte to chce trošku tepla a naozaj tie hríby zrnitohlubikové už vybehnú a najskôr samozrejme pôjdeme na dubáky, dobre? Čiže dotočíme košík, určite ukážem vám a zajtra ešte vlastne neviem, čo mám na pláne, možno bude sírovec, možno bude miesto na majovky, neviem, možno vôbec nič. Čiže určite sa vám ozvem, ale každopádne, čo skoro sa vidíme v ďalšom videu, dobre? Takže majte sa, čaute.